Telocvičňa základnej školy na Bernolákovej ulici v Holíči sa 6. marca stala dejiskom majstrovstiev Trnavského samosprávneho kraja v streľbe zo vzduchovej pušky. Riaditeľka hostiteľskej školy Renáta Studeničová spolu s organizátormi privítala takmer 50 súťažiacich žiakov zo základných škôl a 8-ročných gymnázií a popriala im presnú mušku a čo najlepšie výsledky. Holícki strelci pod vedením trénera Milana Vymyslického opäť potvrdili, že patria v Trnavskom kraji k najlepším. Všetci zúčastnení členovia športovo-streleckého klubu Beta sa umiestnili na medailových pozíciách. Piati z nich si zabezpečili postup na celoslovenské majstrovstvá. Najúspešnejším sa stal Lukáš Horínek, ktorý sa stal víťazom kategórie starších žiakov a so ziskom 292 bodov dosiahol absolútne najlepší výsledok. Zaslúženie tak bude už po štvrtý raz za sebou reprezentovať na republikovom šampionáte. V kategórii mladších žiakov si prvenstvo vybojoval jeho oddielový kolega Matias Nemec z Unína. Postup na majstrovstvá Slovenska si zabezpečilo aj družstvo mladších žiakov Holíča, v zložení Silvia Vymyslická, Juraj Hnátovič, Natália Paráková. Spolu s nimi budú súperiť aj víťazi ďalších kategórií krajskej súťaže Lea Zvolenská z Kátloviec, Izabela Zenonoš z Rakoviec a družstvo starších žiakov zo Serede.